Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj, tady je další díl Klubovky interview speciál, tentokrát s pivovarský slavností v Choteboři. Jinak tady zahraje taky slovenská partička s názvem Iné kafe. Je tady frontman zpěvá kapely Iné kafe, Vratko, ahoj. Čau. Tak, já jsem moc rád, že jste dorazili. Na tebe obecně osobně mám několik zásadních otázek. Tak za prvé, jak se má kapela Iné kafe v létě 2022? Výborně, konečně ta sezóna vyzerá tak, jak před koronou, takže si to užíváme. Jsme rádi, že hráme, jsme rádi, že jsme spolu. Máme vonku single, jsme rádi, že ty single ľudia poznajú, takže si to leto užívame dosť slušne. Vy ste na svete od roku 95. A poď českému fanouškovi připomenout a některému vlastně vůbec jako zmínit, co se dělo. Vy jste tam měli nějakou pauzu, z jakého důvodu a vůbec, jak to tenkrát bylo s tím comebackem té kapely? To znamená, 95 až do nějaké doby jste hráli, pak se něco stalo, něco se přerušilo, popiš prosím. Ano, ano, tak my jsme byli štandardná punková kapela, která chodila hrát na Starej Volge a prostě kluby, malé kluby, velké kluby a hocičo. A po také, zhruba keď som mal 30 rokov, tak som chcel robiť tak nejaký upgrade vo svojom živote a povedal som si, že toto asi moc nie. Tak sme dali kapele pauzu, skončili sme reálne, nebola to pauza. Ja som začal venovať letectvu, začal som letať, najprv som robil školu, výcvik a potom normálne na dopravných letadlách. Ale ľudia nás dokopali naspäť doslova, akože cez YouTube a cez Facebook a tak ďalej. V tejto celé iba začínalo. Tak sme sledovali tie komenty pod videami a ľudia, že proste nemali sa skončiť, že chýbate nám a tak ďalej. A fakt toho bolo mŕte. Tak sme vyskúšali urobiť 3 koncerty za rok, 1 koncert, 3, 10 a už potom nás to akože strhlo. Takže v podstate, no a ten kamik zároveň bol dobrý pre kapelu aj v tom, že sa znova redefinovalo Iné kafe aj vnútri a začali sme fungovať úplne inak, začali sme fungovať viac profesionálne. Aby to nebolo iba taká pankačina, ale aby to už bolo pre takých dedov, ako sme my už vo veku, trošku aj príjemnejšie, aj to cestovanie, technici a tak ďalej. Takže snažím sa byť už profi kapela a zatiaľ sa to darí, takže keď to bude takto, tak to bude OK. Inak mne sa zdá, že v tom roce 95, když ste začali hrát, tak spousta vecí byla inak. Digitální média, spousta vecí se zkrátka jevila inak. Byla ta cesta k fanouškovi složitější, byla v ničem jiná, než třeba dneska? Ako sa to vezme? Tým, že neboli sociálne siete, ani v podstate nebol internet, takže nebol YouTube, nebol nič, tak sa o tebe nemali ako dozvedieť ľudia, ale zase mal si možnosť nejak inak zaujať, že tak sme vlastne chodili, keď sme chceli mať koncert v Bratislave, tak sme zobrali kýbel, štetku, lepidlo a sme išli lepiť proste plagáty a naháňali nás mestskí policajti a tak ďalej. Dneska v podstate to nemusíš robiť, spravíš udalosť na Facebooku a nejakým spôsobom sa musíš dostať medzi tých ľudí. Otázka je, že ako a medzi koľkých, tiež to není akože úplne easy. Ale určite táto doba je lepšia v tom, že nahráš pesničku a vieš ju okamžite dať ľuďom, že nemusíš ísť niekde do rádia a teraz presvedčať tam hudobného redaktora, ktorý má na starosti povedzme popové rádio a teraz s tým našim žánrom až tak veľmi do toho nesedíš. Takže aby to hrála, tak vtedy to bolo tak, vtedy sme sa tak nejak museli dostávať medzi ľudí. Dneska je toto lepšie, môžeme si dať na YouTube, môžeme to dať na Spotify, hocikam a plus tak, jak kedysi hráme koncerty a festiaky, to je tam, kde to takisto najviac na tých ľudí zaberá, kde nás poznávajú a tak. Vám se vlastně jako jedný z mála kapel, myslím, že jste druhá kapela, kterou znám, podařilo pokřít CDčko na palubě Boeingu 747. Spousta lidí ví, že jsi pilot. Co to bylo za nápad vůbec, jako to pokřít tam? No, 737. 737, pardon, 737, já jsem to splet celý. Ne, to je v pohodě, to je jedno. Ano, tak urobili jsme taky for, lebo vlastně to album, to bol album Právo na šťastie, to bol vlastne náš predposledný radový album. Vznikal počas asi 6 rokov. Tam prvé pesničky na ten album vznikli, keď sme ešte fungovali. A potom sa prestali fungovať, ale ja som si písal sklady proste do šuflíka a nejaké skladby vznikli aj po tom, čo sme znova dali akože comeback. A teraz ja som bol aktívny pilot, my sme nahrávali, bolo to dosť akože divoké, lebo a keď som sa s plánovaním dohodol, že prosím ťa neplánuj ma, mám teraz štúdio, tak či tak proste prišla situácia, že bolo treba letieť, plánovač mi volal, Vraťo, bohužiaľ nemám tam nikoho iného
musíš to odletieť, prosím ťa o to, po to odletieť. Tak som položil gitaru v štúdiu a išiel som hrať, musel sme si zabukovať iný termín, iný deň a tak ďalej. Čiže ten album celý vznikal nejak tak na pozadí toho lietania a toho letectva. A keď konečne vznikol, napríklad keď sme ho mixovali, tak poslali mixy na mail, ja som si ich stiahol v Gdaňsku a vypočul som si v Hurgade alebo niekde v Poznaní alebo v Miláne na hoteli až. Čiže takto to celé bolo. Tak tým, že som vtedy aktívne lietal, potom som chvíľu aktívne zase nelietal, teraz aktívne znova lietam, tak som si povedal, že bude to dobrý fóre aj pre fanúšikov, lebo stále písali, že chceli by ísť na dovolenku so mnou, chceli v tom lietadle. Tak sme rozdelili počet vlastne sedadiel, polovica ešte novinári a druhú polovicu sme predávali cez náš shop akože VIP letenky. Takže boli tam aj fanúšikovia, boli sme zdvojená posádka, že na ten moment, keď som išiel ja akože krstiť, tak tam išiel kolega pilot na moje miesto. Sme to pokrstili, odfotili to a potom sme sa zase vymenili. Skvělý zážitek a díky za to info. No nicméně, co teď vás, kapelu, která mimochodem jednou prohlásila, že se vrátí k hraní příležitostně, to jsem někde čet. Co vás jako čeká teď v budoucnu? Tak vy máte poměrně dost zasekáno v diáři. Na webu jeden termín za druhým, nejenom na Slovensku, ale i v České republice. Co dál? Odehrajete léto, podzim, možná zimu a chystá se třeba možná něco novýho, nebo už vůbec nekujete žádný nový pikle? Ne, právě že naopak, my se snažíme být up to date stále jako kapela a minimálně raz do roka vydat single. To proste máme taký nejaký plán, tých albumov máme už 7 a nechcem sa v žiadnom prípade porovnávať s kapelami ako Olympic a podobne, ale ten Olympic má takisto, keď je na festiaku hodinu, tak ako my a nikto si nevie predstaviť, že by nezahrali Slzy tvojí mámy alebo proste nejaké tie klasiky, tak jak my máme povedzme Ružovú záhradu tak a pomaly začíname mať problém, že tú povinnú jazdu, ktorú máme zloženú z tých pesničiek, ten set list, ktorý máme na koncertoch, tak v podstate, keď vyhodíme jednu, tak naštveme tým ľudí, že nezahráme ráno alebo 30. február, čiže máme naozaj problém, takže si hovoríme, že skôr pôjdeme cestou singlov a keď sa tie single nazberajú, tak to potom dáme ako celý album, jak cestou albumov. Takže vydali sme tento rok single málo, minulý rok single Všetky skladby sveta a tento rok chystáme vlastne na podzim o chvíľu úplne nový single. Nahrali sme taký projekt, ktorý vlastne ja som strašne dlho nosil v hlave. Ten projekt sa bude volať Made in Czechoslovakia a budú to pesničky z roku 1989, čiže socialistické hity prehrané do punkovej verzie. Aha. Čiže Severní vítr, Vymyslená, Chráň si chráň, Paráda a tak ďalej, 5 českých, 5 slovenských. Takže momentálne to už máme zmixované, ideme, riešime tie právne veci, čo sa týkajú autostiev, ale tam tým autorom dáme všetko, to sú ich pesničky, hotovo. Takže môžeme čakať v najbližších týždňoch, že vyhodíme prvý single von. Těšíme se moc. Nicméně, co bys vůbec na samý závěr skázal v České republice i na Slovensku pořadatelům? A třeba i osobně obecně tady pivovarským slavnostem v Choteboři. Mimochodem, fanoušci se na vás těší a já si myslím, že to bude jízda. No začneme od konce. Choteboř máme strašně rádi, lebo pivo. Je to taký stredný pivovar, ktoré máme radi. Nemáme moc radi tie úplne mini pivovary niekde v obývačke, že niekto si spraví pivovar. To tak nechutí. A tie veľké pivovary vieme, že tam to není úplne až tak košer. A práve takéto pivovary, Choteboř, alebo aj iné malé, v Česku alebo na Morave, sú úplne výborné, strašne si to užívame a veľmi radi hráme na takýchto akciách. Podporujeme podľa mňa správené poctivé pivovarské remeslo, takže na Choteboř sa fakt tešíme dneska špeciálne. A čo by som skázal? No, skázal som, že 30 rokov sme samostatná krajina ako Slovensko, čo je síce pekné, ale myslím si, že sme viac znamenali ako Československo určite. Bolo nás viac, mali sme, v podstate sme si vedeli dopestovať všetko, vyrobiť všetko, dneska to nevieme. A preto aj tak prirodzene vznikol ten album Made in Czechoslovakia, že chceme tým vzdať ako aj trošku hold tomu nášmu detstvu, lebo sme sa v tom Československu narodili. A nechcem nejak znieť patetické, lebo však zase som realista, sme tam, kde sme, ale som veľmi rád, že tá Czechoslovakia stále funguje, som v tej hudobnej sfére, že my ako slovenská kapela prídeme do Čech, české kapely stále hrajú na Slovensku, že to Československo tu stále v nás je a to som veľmi rád, že to tak funguje. Moc díky, ať sa vám dobře hraje. No a zase třeba někdy osobně, dej se krásně. Vratko z kapely Iné kafe, dejte se krásně, ahoj.